Aj keby som sa 100-krát mala rozhodnúť, tak áno, išla by som na túto školu. Keď som prišla zo štátnej školy, tak to bol šok, ale bol to taký dobrý šok, pretože tu nás bolo tak veľmi málo a hneď ma všetci privítali, hneď sa všetci usmiali a privítali ma ako nového člena rodiny. Veľmi sa mi tu páčilo, aj to, že som mala dvoch úžasných spolužiakov, ktorí sa ku mne veľmi pekne správali a starali sa o mňa. A boli to ako moji bratia. A stále to mám tak, že proste aj tie kamarátky, ktoré som si tu našla, tak chodíme spolu vonku, máme skupinu, aj tancujeme spolu, tvoríme hudbu niekedy a sme akože veľmi radi spolu. A bol to taký proste pekný šok pre mňa, že tak inak som sa tu zrazu cítila taká viac chápaná, viac prijatá, taká aká som. Ja som akože veľký extrovert a mám veľmi rada ľudí, ale radšej budem s 3 dobrými ľuďmi, medzi ktorých som zapadla, čo sa tu stalo, ako byť medzi 23, pri ktorých sa až tak dobre necítim, takže mi to až tak nechýbalo, že som odišla.